Chcete si užívať výhody mesta a zároveň žiť v pokojnej, kľudnej a bezpečnej lokalite? Tak máme pre vás presne takúto ponuku. Dnes vám ukážem, prečo tento trojizbový dom môže byť váš nový domov. Vitajte v Lehote pri Nitre. Predstavte si, tu môže stať vaša terasa, kde budete piť rannú kávu. Záhrada, kde sa budú deti hrať a vyrelaxovať po práci. Tri izby, ktoré čakajú len na vás. Svetlé, priestranné, čiastočne zrekonštruované, máte tu priestor na dokončenie podľa vlastných predstav. Tu môže byť vaša obývačka, kde relaxujete s rodinou. A pozor, ešte tu máme prekvapenie. Pivnica. Ideálny priestor na vaše víno, sklad alebo čokoľvek, čo vám napadne. Tento dom nie je len o miestnostiach a stenách. Je to priestor pre vaše sny, pokojné bývanie a blízke spojenie s prírodou. Dohodnite si obhliadku ešte dnes, kým niekto iný neobjaví váš budúci domov skôr ako vy. Tešíme sa na vás.